Plynová spera dá sa dotlakovať, samozrejme na určitú hodnotu. Všetko sa to odvíja od hrúbky piestov tej plynovej spery, čiže každá plynová spera rôznou hrúbkou má svoju maximálnu hodnotu, na ktorú ju vieme dotlakovať. Samozrejme opak, čo sa týka spustenia alebo obratiatej sily, tak to nie je možné. Plynové spery nie je možné repasovať, nakoľko by to bolo finančne dosť náročné. Tlak plynovej spery tam je maximálny zhruba tých 5200 N, čo predstavuje približne 520 kg. To určite nie. Stretávame sa veľa s takýmito otázkami od zákazníkov. Tie plynové spery sa nastavujú podľa požiadavky zákazníka alebo podľa rôznych zariadení, kde sa aplikujú. Plynové spery sa dajú využívať v podstate posteľné rošty, pojazdné stánky, rôzne kontajnery, výlezy, vstupy do pivníc, takže je to široké portfólio. Tu máme napríklad montážny výkres, čo sa týka na výlez alebo rôzny poklop v horizontálnom smere, kde potrebujeme od zákazníka uviesť uholotvorenia, čo najpresnejšiu rozmer zariadenia, ktoré potrebujeme dvíhať a čo najpresnejšiu váhu. Na základe týchto troch parametrov vieme spraviť takýto montážny výkres s rozmermi, podľa ktorých zákazník pri vybranej plynovej spere aplikuje uchytávacie body na zariadení, ktoré potrebuje dvíhať. Dodacia doba pre slovenský trh je do 24 hodín, dodacia doba Česká republika 48 hodín. Plynovú speru vieme dodať takisto v jednom kuse, v veľkých počtoch, čo sa týka zákazkových výroby 200+, 500+, podľa požiadavky a dopytu zákazníka. Záručný servis takisto sa drží na plynové spery, čo sa týka firiem, je to 12 mesiacov, fyzické osoby 24 mesiacov.